videl som politickú tlačovú konferenciu tiež v bielých postelách, takže... Dámy a páni, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii prezidenta policajného zboru. Informácie vám poskytnú prezident policajného zboru Štefan Hamran, prvý viceprezident policajného zboru Branko Kiš, viceprezident policajného zboru Damian Imre, riaditeľ Národnej kriminálnej agentúry Ľubomír Danko. Pán prezident, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo a srdečne vás opäť vítam na prezídiu policajného zboru na dnešnom tlačovom briefingu, ktorý považujem za mimoriadne dôležitý a zásadný pre vedenie polície. Začíname týmto obrázkom, ktorý si myslím, že je veľavravný. Nebudem to tu rozpitvávať. V rámci Slovenskej republiky bol zavraždený novinár Ján Kuciak a jeho priateľka, snúbenica Martina Kušnírová pre výkon povolania novinára Jána Kuciaka. Ten odkaz, nevzdávajte sa, vyzerá to tak, že je dôležitý nie len pre mňa, ale pre mnohých z mojich kolegov, pretože je zrejme, že dnes sa aj vy dozviete, že vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry, ktorí sa rozhodli, že niečo spravia v tejto krajine s organizovaným zločinom, ktorý je etablovaný a bol etablovaný na najvyšších miestach v rámci našej spoločnosti, tak v tomto pokračovali aj iní kolegovia z iných organizačných súčastí prezídia policajného zboru. To znamená, že dnes tu nemáme len tzv. Čurilovskú skupinu, ale sú tu ďalší čestní, poctiví vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry, ktorí kriminalitu ľudí, ktorí sa snažili spochybňovať vyšetrovanie začaté skupinou okolo Čurilovcov, dnes doťahujú do úspešného konca a dokumentujú trestnú činnosť ľudí, ktorí boli aj vysoko postavení v rámci jednotlivých orgánov presadzujúcich práv v rámci tejto našej spoločnosti. Máme tu prebiehajúce trestné konania, v rámci ktorých bolo preukázané, akým spôsobom fungovali niektorí policajti v rámci Slovenskej republiky, aká hierarchia tu bola vytvorená, a sú tu výpovede, ktoré svedčia o tom, že policajný zbor neriadil policajný prezident,
ale nitriansky oligárcha, ktorý na 5. alebo 6. poschodí budovy Transpetrol vydával pokyny a skladal im účty za výkon ich povolania. Pevne dúfam, že Slovenská republika sa s takou políciou a s takou činnosťou raz navždy vysporiadala a za to môžeme ďakovať aj príslušníkom Národnej kriminálnej agentúry, najmä operatívnym pracovníkom a vyšetrovateľom, ktorí ohrozujúc svoje rodiny, svoju osobnú integritu, zdravie a životy išli do tohto boja s organizovaným zločinom, ktorý bol páchaný na najvyšších poschodiach v rámci slovenskej spoločnosti. Nebudeme reagovať hneď na úvod na tlačové konferencie politických strán, na ktorej sme videli v podstate len strach, emócie, spochybňovanie vyšetrovateľov, zastrašovanie a najnovšie už veľmi intenzívne vyhrážanie sa prezidentovi policajného zboru, príslušníkom Národnej kriminálnej agentúry, prokurátorom Úradu špeciálnej prokuratúry a nezdráhajú sa vyhrážať sa v priamom prenose už ani sudcom nezávislej a nestrannej súdnej moci. Čo mi chýba na týchto tlačových konferenciách, a preto na to nereagujem každý deň, sú argumenty a fakty. Podľa môjho názoru na tlačovej konferencii majú odznieť argumenty a fakty a musia si uvedomiť naši politici, že dôkazy sa majú dokazovať alebo predkladať pred nezávislým a nestranným súdom, totižto tam končí a tam je finále každého trestného konania, kde sa rozhoduje o vine alebo nevine a prípadnom treste. Poprosím prvý slajd. K tomu, aby sme sa dostali k dnešnej akcii, vám ukážeme pár slajdov, ktoré v podstate ukážu, o čo išlo v prípade stíhania Čurilovcov, čo tomu predchádzalo a prečo sme sa dopracovali až k dnešnej akcii, ktorá bola rozsiahlá a v rámci ktorej sme zadržali niektoré osoby a viaceré osoby boli obvinené. Aj bohužiaľ z prostredia orgánov, ktoré by mali presadzovať právo v rámci tejto spoločnosti. Vyšetrovateľ odboru Bratislava NAKA, môžeme ich kľudne nazvať Čurila a jeho kolegovia, získali operatívne informácie o tom, že je tu snaha účelovo vyvolať zdanie nezákonného postupu vyšetrovateľov NAKA a spochybňovať celé vyšetrovanie v rámci očistca. Na základe týchto informácií z operatívneho preverovania bolo vydané uznesenie o začatí trestného stíhania 16. júla 2021. Tie podozrenia smerovali k zločinu o príjmaní úplatku, prečin podplácania, zneužívanie právomoci verejného činiteľa, prijatie a poskytnutie nenáležitej výhody, prečin krivého obvinenia v súbehu s prečinom krivej výpovede a krivej prísahy. Tento súbor trestných činov preverovali príslušníci Národnej kriminálnej agentúry v rámci prípravného konania. Činnosť vyšetrovateľov Čurila spočívala vo vykonaní 7 výsluchov svedkov, zaslali 6 dožiadaní podľa paragrafu 3 odsek 1 trestného poriadku, znamená, obrátili sa na iné subjekty, štátne orgány a vyžiadali si podklady, zhromažďovali dôkazy v rámci prípravného konania, čo je účelom samotného prípravného konania, zabezpečili potrebné kamerové záznamy a predvolali si na výsluch 4 svedkov z Úradu inšpekčnej služby policajtov špecializovaného tímu Oblúk a zásahový tím UHCP Sobrance. Týmto výsluchom už nedošlo, pretože zasiahol generálny prokurátor. Zatiaľ, keď sa na to pozrie občan laik, nič toxické nespravili, podotýkam, nedošlo k vzneseniu obvinenia, nikoho neobvinili a nikoho ani nezadržali. Nevykonali jeden jediný invazívny úkon. Zhromažďovali dôkazy, aby zistili, či majú reálny základ informácie získané v rámci operatívneho preverovania. Podotýkam, tie informácie boli získané nielen z prostredia policajného, z prostredia podnikateľského, tie operatívne, ale aj z prostredia orgánov presadzujúcich právo, ktoré nebudem teraz menovať. Poprosím ďalší slajd. Čo sa stalo? Okamžite, v podstate vo veľmi krátkom časovom úseku zasiahla generálna prokuratúra a prokurátor generálnej prokuratúry SR podľa paragrafu 363 odsek 1 trestného poriadku zrušil uznesenie vyšetrovateľa NAKA vo veci
začatia trestného stíhania, tzv. 205, v ktorej konali Čurila a spol. Je zarážajúce, že generálny prokurátor historicky prvýkrát použil 363 vo vzťahu k uzneseniu vo veci samotnej. Nie voči uzneseniu o vznesení obvinenia, keďže z trestného poriadku jasne vyplýva, že 363 je možné použiť, konštatoval aj ústavný súd, s čím sa stotožňujeme, ale len v prospech alebo neprospech obvineného. Tu nebol nikto obvinený, napriek tomu generálny prokurátor siahol po 363, ktorú označil v rámci svojho výberového konania, že robila akúsi šarapatu v minulosti. Tak myslím si, že tu narobila poriadnu a k tomu sa dostaneme na konci tlačovky. Čo je pre mňa úplne zarážajúce, to sa musím obrátiť až k monitoru, aby som na to poriadne videl. Bola tu žiadosť o použitie paragrafu 363 v prospech občana, ktorý nebol obvinený. V tejto veci nebol nikto obvinený. Je to identický prípad ako prípad Čurilovcov. Odpoveď generálnej prokuratúry, konkrétne prokurátorky generálnej prokuratúry, nie hociakej funkcionárky generálnej prokuratúry, vedúcej oddelenia násilnej a všeobecnej kriminality, ktorá konštatuje a píše občanovi, nakoľko v uvedenej veci nedošlo k vzneseniu obvinenia konkrétnej osobe, postup podľa paragrafu 363 trestného poriadku nie je možné aplikovať. Generálny prokurátor použije 363 a zruší uznesenie vo veci, kde kolegovia z Národnej kriminálnej agentúry idú vyšetrovať orgány presadzujúce právo, že robia kroky smerujúce k tomu, aby zmarili ich vyšetrovanie, kde vyšetrujú korupciu na najvyšších miestach v rámci našej spoločnosti. Chceme konečne odhaliť tú korupciu, o ktorej rozpráva celá naša spoločnosť, okrem jedného politika, ktorý je hluchonemý a ktorý ju nikdy nevidel na tých najvyšších poschodiach. Ale videli sme tlačové konferencie bývalého obvineného policajného prezidenta o klobáskach, o vložených peniazoch do indexov, o rôznych cukrovinkách. To boli výsledky protikorupčnej činnosti prezídia policajného zboru. Títo vyšetrovatelia tú korupciu vidia jasne, vyšetrujú ju, zasiahne proti ním inšpekcia a generálna prokuratúra uteká na pomoc, zruší okamžite uznesenie ešte v prípravnom konaní. Ale v inom prípade to nie je možné, konštatuje prokurátorka generálnej prokuratúry. Ako sa k tomu s odstupom času postavil ústavný súd, k tomu sa dostaneme. Poprosím ďalší slajd. Začína podľa môjho názoru najabsurdnejšie trestné stíhanie v histórii samostatnej Slovenskej republiky. Vyšetrovateľ úradu inšpekčnej služby začína trestné stíhanie vo vzťahu k vyšetrovateľom Čurila a spol. V trestnom spise 340 a vydáva uznesenie o začatí trestného stíhania 6. septembra 2021, to znamená približne dva týždne potom, ako generálny prokurátor zastavuje trestné stíhanie vo vyšetrovaní, ktorý viedli Čurilovci. 13. septembra, týždeň na to, zadržiavajú vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry Čurilu a spol. Ďurka, Mašina, Sabota sú tam okrem neho, vyšetrovateľia. A deň na to, 14. septembra, už vydáva uznesenie o vznesení obvinenia týmto vyšetrovateľom za zneužívanie právomoci verejného činiteľa spolupáchateľstvom. A teraz tá absurdita. Vydanie uznesenia o začatí trestného stíhania, to je tá naša 205, v ktorej konali oni, na základe vykonštruovaných skutočností vo vzťahu k vymyslenej trestnej činnosti policajtov úradu inšpekčnej služby. Aby to bolo zrozumiteľné, stíha inšpekcia vyšetrovateľov za to, že si dovolili začať trestné stíhanie vo veci a preverovať, či v tejto krajine neukradli milióny, miliardy. Za to ich začína stíhať inšpekcia. Správa SIS, tá legendárna, ktorú sudcovia zmiedli zo stola, pretože tam nebol jediný logický argument a informácie tam uvedené si protirečili, sa nepotvrdzuje.
ale potvrdzujú sa postupom času manipulácie jednotlivých prepisov v rámci trestného konania vedeného voči vyšetrovateľom Národnej kriminálnej agentúry. Tento moment bude ešte veľmi dôležitý, pretože k týmto nezmyslom sa vyjadrilo viacero nezávislých a nestranných súdov. Poprosím ďalší slajd. Vyšetrovateľ úradu inšpekčnej služby pokračuje veľmi intenzívne a na rozdiel od našich vyšetrovateľov robia samozrejme aj invazívne kroky. Podáva podnet na vydanie návrhu na väzobné stíhanie vyšetrovateľov a prokurátor krajskej prokuratúry podáva návrh na vzatie vyšetrovateľov NAKA do väzby. Okresný súd, to znamená súd prvého stupňa, sa s tým stotožnil a berie vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry do väzby. Približne 2 týždne si odsedia vyšetrovateľia Národnej kriminálnej agentúry vo väzbe a prichádza rozhodnutie Senátu Krajského sťažnostného súdu, ktorý likviduje všetky doposiaľ vyslovené predpoklady o akejkoľvek trestnej činnosti Čurilu a spol. Krajský súd Bratislava totižto konštatuje 3-0 v Senáte nedôvodné trestné stíhanie, vyšetrovateľov NAKA prepúšťa z väzby. Chcel by som poukázať, tak drobne by som sa odklonil, alebo nakratučko, Ezechiel 7. Tu súd konštatuje, že trestné stíhanie nebolo dôvodné, napriek tomu si vyšetrovatelia odsedeli vo väzbe 2 týždne. V prípade Ezechielu súd konštatuje, že trestné stíhanie je dôvodné, ale nestotožnil sa s tým, aby obvinené osoby boli väzebne stíhané. To len tak na margo toho, že na základe tejto logickej úvahy, ako sme počuli na niektorých tlačových konferenciách, by sa tu mali perzekuovať vyšetrovateľ, prokurátor aj sudca na prvom stupni, že ako je to možné, že väzobne stíhali osobu, o ktorej vyššia inštancia súdna povedala, že tam nenašla jeden jediný dôkaz, zmietla to zo stola, pustila vyšetrovateľov a dokonca vyslovila, že trestné stíhanie bolo nedôvodné. Napriek tomu napredujú, nestačí im to, pokračujú v účelovom stíhaní vyšetrovateľov a pridávajú ďalších dvoch operatívnych pracovníkov po takmer roku na tom istom skutkovom podklade. Keď nemáte čo robiť, tak si zrejme vymyslíme a ideme po operatívcoch. Tak vznášajú obvinenie operatívnym pracovníkom Národnej kriminálnej agentúry, aby ste vedeli, to boli operatívci Čurilu a spol. Magula Dunčko obvinený za zločin zneužívanie právomoci verejného činiteľa spolupáchateľstvom. Poprosím ďalší slajd. Toto fiasko, ktoré predviedol Úrad inšpekčnej služby a generálna prokuratúra spolu s krajskou prokuratúrou, nenaráža len na sťažnostnom súde krajskom, ktorý to celé zlikvidoval, ale máme tu ďalšie súdne rozhodnutia, ktoré potvrdzujú, že v našej krajine v rámci orgánov presadzujúcich právo niečo nie je v poriadku. Krajský súd v Bratislave totižto vyslovuje, konštatuje nedôvodné trestné stíhanie a vyťahujeme z toho rozhodnutia pár základných informácií. Na podklade dôkazov získaných vo veci i z obsahu rozhovorov zachytených v rámci odpočúvania možno vylúčiť, že skutok účelovo vymysleli, vyfabulovali a predstierali, akože vyšetrovatelia NAKA. To znamená, súd vyvracia, že Čurilovci si tieto podozrenia mohli vymyslieť. Sťažnostný súd z týchto dôkazov ani z prepisov odposluchov nezistil žiadne indície o protiprávnom konaní obvinených. To je A, ale súd povedal aj B. Vyjadril sa aj k tej opačnej strane, ktorá podľa nás účelovo stíha vyšetrovateľov. Na podklade všetkých týchto skutočností sťažnostný súd dostal k záveru, že poznatky obvinených boli takého charakteru, že mohli mať dôvody pre podozrenie, že dochádza k trestnej činnosti príslušníkmi inšpekcie. A preto možno vylúčiť, že dôvody pre začatie trestného stíhania vyfabulovali. Dole som dal na stvar do rámčeku dôvody, prečo začala inšpekcia stíhať našich vyšetrovateľov.
lebo si vykonštruovali skutočnosti vo vzťahu k vymyslenej trestnej činnosti. Súd po preštudovaní spisového materiálu tvrdí, že si to nemohli vymyslieť, nefabulovali, nepredstierali a z tých prepisov od posluchov ani z zaistených materiálov nezistili žiadne indície o protiprávnom konaní. Práve naopak, dochádza k podozreniam z protiprávnej činnosti na strane inšpekcie. Poprosím ďalší slajd. K veci sa vyjadril aj špecializovaný trestný súd, aby toho nebolo málo, keď rozhodoval o prepustení obvinených z väzby, to je prípad Tibora G., v prípade Očistec, a konštatoval k možným manipuláciám, že indície o údajnom ovplyvňovaní výpovedí niektorých osôb či o inom manipulovaní vyšetrovania zatiaľ nedosiahli takú úroveň podozrenia, ktoré by snáď mohlo byť impulzom na prehodnotenie opakovane vysloveného záveru o predbežnej dôvodnosti trestného stíhania týchto obvinení. V rámci očisti stíhame vysokopostavených vplyvných ľudí a špecializovaný trestný súd tvrdí, že nie je potrebné nič prehodnotiť, pretože tie dôvody tam sú. Za to, že v tej veci začali vyšetrovať naši vyšetrovatelia, sú stíhaní inšpekciou. Ďalší súd potvrdzuje správnosť na strane vyšetrovateľov NAKA a nesprávne postupy na opačnej strane. Ktorá je opačná strana? Špecializovaný trestný súd neprecizuje, tak ako sťažnostný krajský, ale hovorí. Naopak vyplýva, že tu mohla existovať snaha iných osôb účelovo vyvolať zdanie nezákonného postupu OČTK, to znamená Čurilovcov, a sťažnostný, vlastne špecializovaný trestný súd si naštudoval 205, lebo ju mal k dispozícii, totiž si ju vyžiadal. Čo je zaujímavé, že vyžiadal si aj pôvodnú 171, ak sa nemýlim, a tá jej nebola poskytnutá, lebo prokurátor zakázal nahliadnúť do toho spisu, kde stíhali našich vyšetrovateľov každému, aj súdu. Rozumiete? Prokurátor zakázal nahliadnúť do spisu OČTK, policajtom, prokurátorom a dokonca aj súdnej moci. My sme mali čisté svedomie, 205 sme predložili a dopadlo to presne tak, ako sme očakávali. Špecializovaný trestný súd podržal vyšetrovanie NAKA a v plnej paráde utopil tie snahy a aktivity smerujúce k zastaveniu trestného stíhania u veci, kde sme vyšetrovali zločinnosť na najvyšších miestach v rámci našej spoločnosti. Poprosím ďalší slajd. K prípadu sa vyjadril aj Najvyšší súd Slovenskej republiky. Keď rozhodoval o väzbe v prípade Očistec, konštatuje, nevyplýva existencia reálneho podozrenia, že by došlo k nejakému manipulovaniu s výpovediami osôb či s inými dôkaznými prostriedkami. To znamená, tiež konštatuje, že vyšetrovatelia sa ničoho nedopustili, nič nemanipulovali, ale inšpekcia ich stíha za to, že si vymysleli, manipulovali a vykonštruovali. A ide ďalej Najvyšší súd, ktorý sa vyjadril aj k tej opačnej strane, ktorá sa ich snaží diskreditovať. Z toho spisu skôr vyplýva opačná snaha účelovo vyvolať zdanie nezákonného postupu orgánov činných v trestnom konaní v pojednávanej veci. To znamená, že je tu snaha kriminalizovať vyšetrovateľov Národnej kriminálnej agentúry okolo Čurilu. Myslím si, že to by pre každého zdravo zmýšľajúceho občana tejto krajiny malo byť celkom zrozumiteľné, že keď prokurátori, vyšetrovatelia, operatívni pracovníci a niekoľko nezávislých a nestranných súdov na rôznych inštanciách pri svojej rozhodovacej činnosti to vidia rovnako, tak asi nemôžeme dať relevanciu k dezinformáciám a hlúpostiam, ktoré odznievajú z pravidla na tlačovej konferencii jednej a tej istej politickej strany. Poprosím ďalší slajd, ktorý si myslím, že bola bodka na íčko. Ústavný súd rozhodoval o opodstatnenosti paragrafu 363. Nebudem sa teraz vracať k tomu, že pán generálny prokurátor samozrejme okamžite zverejní, že 363 je zákonná, je to zákonný inštitút, ktorý je obsiahnutý v trestnom poriadku. Berieme, nespochybňujeme. Najväčší problém nie je s 363, že existuje. Problém je, akým spôsobom sa aplikuje. Zabudol generálny prokurátor dodať,
že ústavný súd sa vyjadril aj k aplikácii. A ako? Pozrime sa teraz na to. Generálny prokurátor argumentoval takto. Konkrétne sa bavíme o tom, v našom prípade, že 363 bolo zrušené uznesenie o začatí trestného stíhania vo veci samotnej, keď nebol nikto obvinený. Trestný poriadok, tvrdí generálny prokurátor, trestný poriadok to výslovne nezakazuje a taký zákaz neexistuje a pre taký zákaz neexistujú rozumné a presvedčivé argumenty. Prezidentka Slovenskej republiky podala podnet, aby to bolo preskúmané na ústavnom súde a ústavný súd sa vyjadril takýmto spôsobom. Respektíve najprv si odcitujme pani prezidentku, ktorá tvrdí, že v trestnom poriadku je pomerne presne precizované, kedy a voči komu môže generálny prokurátor tento postup použiť. Nie je preto prijateľný taký prístup, podľa ktorého sa generálny prokurátor pri výkone svojej právomoci uspokojí s tým, že trestný poriadok výslovne nevylučuje, respektíve mu nezakazuje uplatniť určitý postup. Takže pani prezidentka Slovenskej republiky nesúhlasí s tým, akým spôsobom aplikoval 363 generálny prokurátor a preto podala podnet. Ako sa k tomu postavila autorita Ústavný súd Slovenskej republiky? S uvedeným vyjadrením navrhovateľky, podotýkam prezidentky, vrátane poznámky o účele v zmysle právnej normy sa Ústavný súd v zásade stotožňuje. A na jeho doplnenie uvádza, že uvedená argumentácia generálneho prokurátora, že trestný poriadok také rozhodnutie nezakazuje, je zásadne nesprávna. Je zásadne nesprávna argumentácia generálneho prokurátora. Generálny prokurátor totiž nie je v pozícii občana, podľa článku 2, odsek 3 Ústavy Slovenskej republiky, ktorý môže s jednoduchším robiť čokoľvek, čo mu zákon nezakazuje. My občania môžeme robiť čokoľvek, čo nám zákon nezakazuje. My, štátne orgány, môžeme robiť len to, čo nám zákon umožňuje. Samozrejme ústav, ústavné zákony, aby som to zjednodušil. Ústavný súd na to poukázal, že ale v pozícii štátneho orgánu, čo aj pán generálny prokurátor, a v podstate aj ja, aj všetci prokurátori, môžu konať iba na základe ústavy, v jeho medziach a v rozsahu a spôsobom, ktorý ustanoví zákon. Ústavný súd dokonca išiel ešte ďalej a poznamenal, že proti uzneseniu o začatí trestného stíhania, nie o vznesení obvinenia, to znamená vo veci, nie je prípustná ani sťažnosť. Nie je to ešte mimoriadny opravný prostriedok, ktorý použil generálny prokurátor a zrušil uznesenie o začatí trestného stíhania vyšetrovateľmi Národnej kriminálnej agentúry. Takže, aby som sa vrátil ku generálnemu prokurátorovi, a pre taký zákaz neexistujú rozumné a presvedčivé argumenty. Existujú. Nález Ústavného súdu, ktorý konštatuje, že generálny prokurátor sa mýli. Je pre mňa zarážajúce, že je to ústavná záležitosť, ktorá je zakotvená v ústave, že občan môže všetko, čo mu nezakazuje zákon a štátny orgán môže len to, čo mu umožňuje zákon. Generálny prokurátor to zrejme nepozná, pretože to aplikuje presne naopak v trestnom poriadku, kde je jasne napísané, že 363 možno použiť len v prospech alebo neprospech obvineného a pritom je to v osnovách v prvom semestri na každej právnickej fakulte. Kladiem si otázku, či naozaj generálny prokurátor nepozná Ústavu Slovenskej republiky a trestný poriadok, pretože Ústavný súd mu jednoznačne aj s prezidentom vytkli tento postup. A dostávame sa do novej fázy. Poprosím nový slajd. Je to dnešná akcia, ktorá beží pod názvom Rozuzlenie, pretože myslím si, že mnohé informácie, ktoré uzreli svetlo sveta, pomôžu sa mnohým orientovať v tomto prípade Čurilovcov, o čo tam vlastne išlo. Môžeme povedať, že tá pôvodná 205, ktorú začali Čurilovci, bola zastavená generálnym prokurátorom 363.
Tento prípad bol potom, ako bolo zrušené uznesenie, odstúpený na inú súčasť Národnej kriminálnej agentúry 200 km vzdialenej od Bratislavy. Pracujú na nej úplne iní vyšetrovatelia pod iným vedúcim vyšetrovacieho tímu a čuduj sa svetu, dospeli k tomu istému záveru, že v tejto krajine sa kradlo, v tejto krajine sa korumpovalo a tá korupcia bola prítomná na najvyšších miestach. Dospeli k záveru, že polícia bola unesená, boli tu politické nominácie, policajný zbor nebol riadený policajným prezidentom, ale oligarchami, ktorí si do vedenia polície dosadzovali svojich nominantov, ktorým verne slúžili, odvádzali rôzne službičky a zabudli na to najpodstatnejšie, pri výkone svojho povolania sledovať verejný záujem. Vyšetrovateľ v novej veci opäť začína trestné stíhanie, vydáva uznesenie o začatí trestného stíhania 25. apríla 2022. To znamená vlani, nie teraz. Pretože tam sa poctivo vyšetrovalo. Za zločin založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny. Zároveň o nejaký čas vydáva uznesenie o vznesení obvinenia, konkrétne 17. augusta, za zločin založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny, zneužívania právomoci verejného činiteľa v úmysle zakryť alebo uľahčiť iný trestný čin a zločin marenia spravodlivosti. Kto sú obvinení v rámci dnešnej akcie? Peter K., podnikateľ, osoba je už v pátraní, je na ňu vydaný medzinárodný aj európsky zatýkací rozkaz. Táto osoba je obžalovaná už aj v inej trestnej veci. Ďalším obvineným je Vladimír P., bývalý príslušník Slovenskej informačnej služby, obvinený v inej trestnej veci. Michal A., príslušník Slovenskej informačnej služby. Jan K., bývalý príslušník Národnej kriminálnej agentúry. Osoba je v pátraní, európsky aj medzinárodný zatýkací rozkaz. Podotýkam, táto osoba je nepravoplatne už odsúdená. Ďalšia osoba, Martin C., bývalý príslušník Slovenskej informačnej služby, zadržaný ako obvinený dňa 17. augusta 2023, to znamená dnes. Ďalšie zadržané osoby ako podozrivé, podotýkam so súhlasom prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry dnešného dňa, Jozef K., príslušník Národnej kriminálnej agentúry, to znamená aktívny člen NAKA. Michal V., príslušník policajného zboru, bývalý príslušník UIS, podotýkam aktívny príslušník policajného zboru. Poprosím ďalší slajd. Tá dôkazná situácia, k čomu smeruje, aké informácie sa podarilo za ostatné 2 roky vyšetrovateľom zhromaždiť. Peter K. riadi zločineckú skupinu, v prospech ktorej sú činné aj ďalšie osoby. Zločinecká skupina nevykonáva svoju činnosť vo verejnom záujme, ale v záujme členov tejto skupiny. Cieľom skupiny je sťaženie alebo zmarenie vyšetrovania korupčných a iných trestných činov v rámci očistca. Vytváranie dojmu, že zákonné vedenie trestného stíhania systémovo zlyháva, navodzovali dojem, že Čurilovci systémovo zlyhávajú pri vyšetrovaní. Navodenie dojmu, že vyšetrovatelia NAKA manipulujú výpovede svedkov. Videli ste niekoľko súdnych rozhodnutí, ktoré to vyvrátili. Napriek tomu sú vyšetrovatelia obvinení. Diskreditácia orgánov činných v trestnom konaní a iných osôb v rôznych štátnych orgánoch. Snaha vytvoriť podmienky pre účelové uniknutie trestnej zodpovednosti konkrétnym obvineným Vladimír P. a Peter K., čo v podstate spúšťalo vojnu v polícii. Zabezpečovanie značne skreslených alebo celkom vymyslených informácií. Paradoxne to vytýkali našim príslušníkom, čo bolo vytknuté jednotlivými súdmi po preštudovaní spisov na súde. Skreslené a vymyslené informácie odstúpené oprávneným príjemcom ako výsledok služobnej činnosti SIS, ktoré boli aj v iných veciach zmietnuté zo stola priamo na nezávislých a nestranných súdoch. Poprosím ďalší slajd. Vyšetrovateľ odboru
Stred NAKA, nie Čurilovci, nie Bratislava. Ďalší prípad uznesenia o začatí trestného stíhania začal ešte prokurátor Úradu špeciálnej prokuratúry v tejto veci 20. októbra 2021. Nie voľby, nie blížiace sa voľby. Pracuje sa postupne, systematicky, napriek tomu, že nám háču polená pod nohy orgány presadzujúce právo. Uznesenie o vznesení obvinenia 17. augusta 2023. Náš vyšetrovateľ na stred NAKA za zločin zneužívania právomoci verejného činiteľa z pomsty. Vec je napokon spojená do spoločného konania 17. augusta 2023. Obvinené osoby. Roman K., príslušník Národného bezpečnostného úradu. Vladimír P., bývalý príslušník SIS, obvinený v inej trestnej veci. Tá dôkazná situácia, účelové zbavenie sa nepohodlných príslušníkov Národného bezpečnostného úradu, účelové postavenie mimo službu týchto nepohodlných príslušníkov tohto úradu, vopred dohodnuté vytvorenie nepravdivej správy Slovenskej informačnej služby, prezrádzanie utajovaných skutočností akože zo strany nepohodlných pracovníkov alebo príslušníkov NBU. Celkom vykonané úkony, nie sú tu vymenované všetky, vyšetrovateľ dal súhlas na zverejnenie týchto. Spolu bolo vypočutých 20 výsluchov, alebo 20 svedkov, pardon, to znamená vykonanie 20 výsluchov svedkov. Bol vykonaný aj výsluch jedného utajeného svedka ešte v auguste 2023, znamená v tomto mesiaci. Tie predchádzajúce výsluchy boli priebežne zadovažované v priebehu ostatných 2 rokov. 22 dožiadaní podľa paragrafu 3.1 trestného poriadku, to znamená vyžiadanie si rôznych dokumentov, materiálov, listinných dôkazov a súčinnosti z iných štátnych orgánov, respektíve od iných právnických subjektov. Samotný vyšetrovací spis má 5 zväzkov, 1200 strán, 7 utajovaných a neutajovaných príloh. Zrejme predpokladáte, že to sa nedalo vytvoriť teraz, aby sa tu akýmkoľvek spôsobom spolu s pánom Šorošom, ktorý má 93 rokov, manipulovali prebiehajúce trestné konania tesne pred voľbami. Podotýkam, že nie všetky osoby, ktoré mali byť zadržané, boli zadržané. K tomu by som povedal možno len toľko, že samozrejme, že niektoré kľúčové postavy sú na dovolenke. Niektoré už komunikujú s políciou. Niektoré nám prislúbili, že prídu samozrejme. Takže zatiaľ by som to nešpecifikoval. Máme jednu osobu, ktorá nekomunikuje, ktorá je niekde stratená. Nevieme ju zastihnúť ani na mobile. Nevedie o nej v práci. Nevie o ňom pani manželka. To znamená, táto osoba sa dohľadáva, zaráža ma to, lebo je to vysoko postavený úradník orgánu presadzujúceho právo, ale zvykáme si aj my postupne. Takže toľko by som chcel na úvod povedať k akcii. To sú tie informácie, ktoré nám umožnil vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry dnes zverejniť. Samozrejme, vieme, že ide o prípad celospoločenského významu, a práve preto, hneď ako bude možné, budeme poskytovať aj ďalšie informácie týkajúce sa konkrétne tohto prípadu. Ak nechce z mojich kolegov nikto nič doplniť, je tu doplnenie? Nech sa páči. Pán prezident, ja by som sa ešte vyjadril k samotnému priebehu dnešného úkonu a zadržaniu týchto obvinených a podozrivých osôb, takýchto som v médiách, že sa píše, že kuklači vtrhli niekde alebo boli použité neviem aké prostriedky na zadržanie. Nie je to pravda. Dané veci neboli použité žiadne zasahové skupiny, žiadni kuklači, žiadne PPU. Čiže to môžem rázne odmietnúť. Čo sa týka zadržania tých dvoch príslušníkov policajného zboru, obidvaja boli zadržaní na pracovisku, voči nim neboli použité žiadne donucovacie prostriedky, nebola tam žiadna zasahová skupina, riadne slušne boli zadržaní, boli upovedomení, z čoho sú podozriví.
že súhlas na ich zadržanie udelil prokurátor radu špeciálne prokurátori. Čo sa týka zadržania osoby C, k nej možno uvieť, že bola zadržaná na verejnosti v Leviciach pred jedným nákupným centrom bez toho, aby boli použité donucovacie prostriedky. Bolo jej doručené uznesenie o vznesení obvinenia a bola eskortovaná na odbor stred na KPPZ. Môžem takisto potvrdiť, že príslušníci Národnej kriminálnej agentúry vykonávali nejaké úkony aj u obvinených iných osôb. Samozrejme, nepodarilo sa im doručiť obvinenie, uznesenie o vznesení obvinenia a potom z týchto obydlí odišli. Žiadny vstup do obydlia nebol vykonaný. Z mojej strany asi všetko. Jednu informáciu by som doplnil. Pomerne často som obviňovaný, že robíme to preto, aby sme sa my zachránili. My necítime potrebu sa zachrániť, lebo naše svedomie je čisté. Robím to aj z presvedčenia, pretože som to slúbil aj rodičom zavraždeného Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, že spravíme všetko v rámci našej spoločnosti, aby sme očistili našu spoločnosť od zločincov, ktorí sa etablovali politickou podporou na vysokopostavených miestach v rámci rôznych štátnych orgánov a odvádzali výkony práve pre politickú moc našich oligarchov. Preto sme poukazovali niekoľkokrát na to, aké nebezpečné je, že proti uzneseniu generálneho prokurátora, ak použije 363, nie je prípustný žiadny opravný prostriedok. Je to rozhodnutie jedného muža, ktorý keď sa mýli pri aplikácii, alebo je pod tlakom, alebo je vydieraný, alebo to chce spraviť z korupčných dôvodov, tak nie je opravného prostriedku. A takýmto rozhodnutím zastavil vyšetrovanie vo veci, ku ktorej, keď sa vyjadrili súdy, tak je evidentné, že na to nazerali veľmi obdobným spôsobom ako vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry. Viete si predstaviť, že vyšetrovatelia ďalší z inej organizačnej zložky by neboli pokračovali? Som veľmi rád, že sa našli vyšetrovatelia, ktorí napriek tomu, že sú zastrašovaní, je im vyhrážané, sú spochybňovaní, sú zosmiešňovaní, posielajú im odkazy, aké sú alebo aké dlhé sú premlčacie lehoty za tie skutky, ktoré akože napáchali, a že ich pripravia o výsluhové dôchodky. A títo vyšetrovatelia a operatívni pracovníci napriek tomu pokračujú v tom boji, ktorý začal mimochodom novinár Ján Kuciak v rámci našej spoločnosti. Takže som o tom presvedčený, že zastrašiť sa nenecháme. Tie tlačové konferencie politického charakteru sú úplne zbytočné, lebo nevyzerám byť ako vyplašený. A keď pozerám tie dokumenty a dnešnú akciu, vyzerá to tak, že nedarí sa im zastrašovať ani poctivých operatívcov, vyšetrovateľov v rámci našej spoločnosti. A môžem poslať jeden odkaz všetkým v rámci politického spektra, že tých policajtov, ktorí boli a sú slušní, pribúda, ale nie kvôli tej slušnosti, ale kvôli tomu, že sa nevzdávajú a neobávajú sa otvorene vysloviť svoj názor, ktorý korešponduje aj s tým odkazom Jána Kuciaka, aby sme očistili našu spoločnosť od týchto gráznov. Ja len doplním jednu vec. Dosť často je používaný narratív, že NAKA pracuje s jedným výsluchom spolupracujúceho obvineného, tzv. Kajúcnika. Nie je to pravda ani v iných prípadoch, samozrejme nie je to pravda ani v tomto prípade. Môžete vidieť, že tam máme 20 výsluchov svedkov. Ten spisový materiál má 1200 strán. Kolegovia sa samozrejme snažili dostať sa k tej pravde. Objektívnym spôsobom všetky výsluchy sa preverovali. Dnes vidíte záver. Sami si urobte záver, že či na základe takto vykonaných úkonov, takéhoto množstva vykonaných úkonov, je možné niekoho naučiť, niečo vyfabulovať. Z praxe vám hovorím, že to možné nie je. Ja ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Thank you.
môžem povedať, že po tom, čo boli eskortovaní na odbor stred, tak samozrejme budú vypočutí a vyšetrovateľ bude musieť zhodnotiť ich výpoveď a potom vlastne rozhodne analýzou celého spisu, že či im znesie obvinenie alebo nevznesie, to ja vám teraz neviem povedať, ale ak by došlo k zneseniu obvinenia, potom bude musieť zase rozhodnúť, že či ich prepustí na slobodu alebo podá podnet na vzatie do väzby. Momentálne sú tieto osoby len podozrivé, zadržané, to znamená, že môžu byť aj prepustené na slobodu bez znesenia obvinenia. Ešte neviem, ktorý som si vedel pozrieť ten slide z toho prvého znesenia o znesenie obvinenia. Neviem, či si to celkom dobre pamätám, ale mali ste tam viacero paragrafov, bola to zločinecká skupina, bolo to marenie spravodlivosti a ešte zneužívanie právomoci verejného činiteľa. A ďakujem. A oni vlastne všetci, čo tam máte spomínané tých obvinení, sú obvinení zo všetkého, alebo nie sú obvinení, že každý je z niečoho obvinený, ako keby obvinený. Že všetci majú zločinnú skupinu a ostatní majú niečo. Len aby sme si to vedeli, aby sme neuvádzali potom i nesprávne informácie, o to nám ide. Pokiaľ viem, tak všetci sú obvinení zo založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny a zločinu zneužitia právomoci verejného činiteľa v úmysle zakryť alebo uľahčiť spáchanie trestného činu, ale niektorí z nich majú zločin marenia spravodlivosti, ale vám nepoviem, že ktorí sú. A chcete presný výpočet toho, poprosím, pošlite nám otázky, aby sa k tomu vyšetrovateľ vyjadril. Nie všetci majú zločin marenia spravodlivosti. Ďakujem pekne. A už posledná otázka. Ak som vás tam riaditeľ dobre pochopila, tak nerobili ste žiadne dobové prehľadky. Len ste vyslovene dopísali uznesenie obvinenia a zadržiavali. Neboli vykonané žiadne domové prehľadky alebo prehľadky iných priestorov. Takže môžem vyvrátiť aj tú mediálnu informáciu, že by sme vykonali nejaké prehľadky či už v Slovenskej informačnej službe alebo na Národnom bezpečnostnom úrade. Ďakujem pekne. Nech sa páči, ďalšia otázka. Áno, dozoruje. A je tam čo, korupcia alebo organizovaný zločin? Je tam zločinecká skupinosť, čiže z toho dôvodu. Ďalšia otázka? Prezident, otázka na vás zaužívané prezident. Prosím vás, chcem sa opýtať, ako je podľa vás možné, že už pán Robert Fico cez víkend hovoril, že si na kabrusy zuby na pána Halača, ako prípadne na pána Žilinku? To som zabudol povedať hneď na úvod, že chcel by som sa poďakovať vyšetrovateľom aj operatívcom NAKA, že táto akcia neunikla. To, keď sa robia takéto manévre, tak tam samozrejme zrejme, že už deň predtým sa tie manévre robia a vtedy zapájame do toho aj štruktúry, ktoré nepatria len k Národnej kriminálnej agentúre. A je evidentné, že v tých regiónoch, keď sa pohybujú tí policajti, ktorí pracujú na citlivých prípadoch, videl som v niektorých médiách vyšiel článok, že zasa sa chystá na niečo. NAKA sa vždy chystá na niečo, však za to ich platíme z našich daní. Ale nevedeli, že koho sa to týka. Nevedela obhajová, nevedeli obvinení, nevedeli médiá. To znamená, že z Národnej kriminálnej agentúry, čo ma nesmierne teší, tie informácie neunikajú. A spomínaný politik povedal dve mená a tie dve mená on spojil aj so zvukovou nahrávkou, respektíve s tou analýzou, ktorú sme zverejňovali a on tvrdil, že sú tam tie dve mená, takže predpokladáme, že tie dve mená mal z toho prostredia a nie z vyšetrovania. Pretože on tam spomínal okrem iného aj pána generálneho prokurátora, čo sa nepotvrdilo a bývalý trojnásobný premiér veľmi rád spomínal rôzne masívne akcie Národnej kriminálnej agentúry na konkrétne dátumy. Spomínal aj, že na Sumračnej budeme zasahovať z tohto roka, nič sa z toho nepotvrdilo, takže tie informácie, ktoré mal, neboli relevantné, v podstate nevedeli nič. Nebudeme teraz špecifikovať, že ktorí sú tí, ktorí komunikujú. Je tam jeden, ktorý nekomunikuje, ktorý sa odmlčal, o ktorom nevie ani pani manželka, ani na pracovisku. Rozhodli sa aj na pracovisku nekomunikovať s políciou a neposkytli nám informácie, kde sa nachádza. Otočím to. Ak by som bol ja obvinený a tečie to z médií všade a zrejme mi to oznámia aj moji kolegovia,
tak sadnem do auta, sadnem na lietadlo a presuniem sa do Bratislavy, aby som vedel poskytnúť súčinnosť orgánom činným v trestnom konaní. V mojom mentálnom svete je to tak a takto spravili aj naši vyšetrovatelia NAKA, keď sa proti ním spustilo to vyšetrovanie. Boli k dispozícii. Tak termín výsluchov môže byť aj dnes, ak sa dostaví. Ak by tu bol, tak je zadržaný a robia sa s ním procesné úkony. Nie je k dispozícii, pán sa hľadá. Je stratený niekde v éteri. Koľko času mu dáte? Tak to je na vyšetrovateľov. To je všetko špekulácia a ja by som sa zatiaľ k tomu nevyjadroval, lebo naozaj, samozrejme, že ak osoba sa bude vyhýbať trestnému konaniu, tak je prirodzené, že potom je vyhlásené pátranie a potom je zatýkač, ale to je podľa mňa ešte predčasná otázka. Vy stratení ako ste načrtovali a v tomto prípade, v tomto obvinení asi viacej ľudí? Tak niektorí sú dlhodobo stratení, lebo sa ukrývajú v zahraničí. To vieme aj kde sú, ale tak tam je potrebná tá právna pomoc cezhraničná. A je minimum. Jeden je tam taký, ktorý z nášho, dvaja, ktorí sú z nášho pohľadu taký problematický, pokiaľ ide o ich miesto zotrvania alebo... Ja by som to uzavrel, tak nekomunikujú. Nekomunikujú. Keby som bol presvedčený o tom, že som robil špinavosti v minulosti ako riaditeľ určitej organizačnej zložky a nahlásia mi, že sú pohyby a manévre na Národnej kriminálnej agentúre, tak ich mentálny svet je taký, že utekajú. Tak zrejme asi nemajú čisté svedomie, pretože ja by som tu zostal. Ale keby boli unikli informácie, tak zrejme ich viete minimálne v ranných hodinách, že koho sa to týka a nevedeli ste to ani vy, ani média, ani politici, ani tie dotyčné osoby a paradoxne tých niektorých príslušníkov sme zastihli priamo na pracovisku. A druhá otázka sa týka toho, kedy vy ste osobne naposledy napríklad komunikovali s pánom Aláčom ako riaditeľom? Ja ako policajný prezident? Pozdravil som sa na poslednej bezpečnostnej rade, sa mi zdá, tam bol. Medzi nami nejaká komunikácia nebola. Čiže ani neviete, kto teraz riadi momentálne SIS napríklad? Pozrite sa, už bývalého premiéra som upozornil na to, že na bezpečnostnej rade sedia bezpečnostné rizika, čo považujem za absurdné v rámci demokratickej spoločnosti, ktorá je právnym štátom a dnes sa to v plnej paráde potvrdzuje. Aj na základe jednotlivých súdnych rozhodnutí, aj činnosti vyšetrovateľov NAKA, nie len pôvodnej skupiny okolo Čurilovcov, ale rovnako to vidí aj úplne iná skupina z úplne inej organizačnej zložky NAKA. A počuli ste tie súdne rozhodnutia, ako sa vyjadrovali príslušníkom NAKA, respektíve ďalším zložkám, ich protiažkom, ktoré sa ich snažia stíhať. Takže... A viete, kto teda riadi SIS momentálne? To nie je moja povinnosť, ako zabezpečovať riadenie pre Slovensku. Viem, kto riadi policajný zbor, neriadi ho oligarcha z Nitry, neriadi ho žiadny politík, ani Matovič, ani žiadny iný, lebo najčastejšie je mi podsúvané, že políciu riadi Matovič, Čaputová, Šoroš a mohol by som pokračovať. Nikdy nemali, kým som tu nebudú mať absolútne žiadny vplyv na riadenie policajného zboru, veď na to je tu predsa zo zákona policajný prezident. Ďalšia otázka, môžem ešte sa spýtať, pán Čechová, prepáčte, ale ešte sa to aj kolegovia dopytujú k tejto téme, že ak sa to strane pochybí, tak hlavou vlastne tej zločineckej skupiny, tak ako to máte teraz vystavané na Viter PPK, ktoré som to pochopila, myslím,
Myslím si, že sme sa tam jasne vyjadrili. Tam to bolo povedané v rozsahu, akom to umožnil vyšetrovateľ. Poprosím vás, berte do úvahy, že dnes ráno bola spustená tá akcia. Je to naozaj citlivé. Zhruba vidíte, aké štruktúry sú tam obsiahnuté v rámci jednotlivých zaisťovacích úkonov, takže viac informácií k tomu určite poskytovať nebudeme. Treba si počkať, my si potrebujeme tie osoby vypočuť, aj tie zadržané, aj tie obvinené, a na základe toho potom určí ten ďalší postup vyšetrovateľa. Určite budeme informovať širokú verejnosť, pretože je to celospoločenského významu, my to vnímame, veď vidíme niektoré politické tlačové konferencie, čomu všetkému vyzývajú, a niektorí dokonca rozprávajú o štátnom prevrate, čo sa mi rozum zastavil. Ale bohužiaľ je tu taká nálada v tej spoločnosti, ktorú vytvárajú niektorí nezodpovední politici, ktorí do nej vnášajú agresiu, napätie a rozdeľujú našu spoločnosť na dobrých a zlých. Nevidím na tom nič štandardné. Plne chápem pani prezidentku, že k takému kroku pristúpila. Akože myslím si, že na tom nie je čo komentovať. Má na to plné právo, však potrebuje, predpokladám, ako hlava štátu. Okrem toho teraz stojí na čele úradníckej vlády, tak asi potrebuje nejaké informácie, čo sa vlastne deje. Pretože nie je to asi obvyklé, keď sa zadržiavajú osoby v takom postavení. Ja by som sa chcel spýtať ešte to. Pán Hodor povedal, že sa bude teda informovať, už sa informoval. Zatiaľ pán premiér a zároveň minister vnútra má len minimálne informácie. Poskytol som mu informáciu o tom, že prebieha policajná akcia, robia sa nejaké zaisťovacie úkony a budeme zadržiavať nejaké osoby. Niektoré zatiaľ nemáme v dosahu a povedal som, že sú tam aj osoby, ktoré sú vysoko postavené v rámci jednotlivých orgánov presadzujúcich práv. Ďakujem. Ďakujem pekne.